Lili, spíš? A ty to počuješ? Ja počujem iba teba, lebo stále rozprávam. Čo to bolo? To sú chalani. Zase hrajú, to neurobíš. Čo keď to nie sú oni? Ale to už stačilo. Idem im niečo povedať. Počkaj! Aj my ideme. Nerob sa, že spíš. To vôbec nebolo vtipné. Ondro! Čo je? Šíbe ti? Plazili ste sa a zhadzovali veci. No určite, ale veď čo? My tu spíme. Presne. A toto potom bol. Ticho! Čo sa to tu deje? No, máme tu nejakú divú zver. A prečo ste po tme? Aby sme to nevystrašili. Môže to byť agresívne. No a čo je to? Nevieme. Čo tu robíte za bordel, čo? Vlastní. Prečo? Je tu nejaké zviera. Alebo je to duch. Ale prestaňte si vymýšľať. Čo si mi prebehlo po nohách?